Dobre, čo teraz? Poklad musíš, no a máš bis meč? Tak to by ho chcelo. Takže tu, hej, tu kde stojíš, že nejde ten poklad. A potrebujem k tomu lopatu, alebo čo tomu potrebujem? Ledečko. Ty kokot, ale či nájdem akože ledečko teraz. Hej, mladej. Hej, mladej. Nechceš si vsadiť na víťaza ratajského turnaje? Nie, nechcem. Naposled som prebal kilo kvôli tomu. Naposled sme robili s tým, čo robí spovede, neviem, jak sa to volá. Vypadáš, ako by z krávy vylezol s tlami. Kalba s farárom, dovolujem. Niečo som ti přinesl. Niečo som ti dones. Neviem, čo čo. Šperk. Počkaj, ja som mi dal šperkčej. Pane bože, to muselo stát hrozných peněz, ale moc se mi to líbí. To je naše exit. Ale takovýhle dary už mi prosím příště nenos, nebo mě rozmazlíš. Neprojdem se? Tak ty nedáš pokoj, co? Nedám, pojď. No, tak já si to rozmyslím. Teď už je pozdě. Ježíš! Ale... Jak paní? Bojkovia, ty kokos. To je strašné s vámi, ženy, fakt. Bojky. Dobre, takže môžeme ísť spraviť čet. Nájdi smraďoky. Dobre, ideme vypatrať smraďoka čet. Tak to bolo tu niekde, že? Tak môžeme spraviť nejakú misiu, alebo ideme najskôr pre ten meč? Môžeme ísť najskôr asi. Poďme, poďme čet. Koňáku, poď. Ježiš, že sa sa naučil číst ani ve hre. Počkaj, jak akože ani ve hre? Ja si vyberiem za sebou. Mne tady nikto nebude nadávať do kurev, ty debile. Pozrieš Tereza aj pod skúňu, či to bude len taká nudná prechádzka. Čo? Bude rád, keď jej uvidí členky. Počúvajte. Vy ste takí toxičáci, že to som v živote nevidel. Že jej vidím po členky, to bola hneď narážka na výšku? Či čo to bolo, jak to bolo myslené? Že bude rád, ak jej uvidí po členky. Isto, hneď útok, že? Dobre, ja neviem, či som nemal zbranú lopatu, čo? Nie, že ak v stredovky odhalené členky boli jak... Aha, tak to si to myslela. Dobre, dobre, beriem späť. Takže, vidíš, takže cesta, čo? Cesta a pod cestou tak... Pri treťom strome niekde. Hej, takže tu niekde, v tejto niekde časti. Nie, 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 vylomiť zámok. Či dá sa niekde nájsť kľúž alebo nedá k tomuto. Tento zámek je príliš zložitý, riskuje zlomení paklíče. No a čo? Ja to risknem. Takže inokedy, hej? Bohužiaľ. Počkaj, ja som level 1? Počkaj, mne tu nomadá hra sa bugla, mne to nepridáva, čo je to, čo mi to mám pridávať. Dobre, čo vlastne hľadáme, čo? Čo to máš s oblečením? Jestli ťa okradli labkové, měl bys to nahlásiť. Počkaj, čo mám s oblečením? Čo mám s oblečením? Čo sa im nepa... Ja vám pokazujem... To im sa nelúbia, že mám roztrhané ako... Či vypadám si akom dobre, nie? Čiže vyzerá, že ak šomrak? Absolutne nemáš vkus. Počkaj vlastne, čo my sme tu naposledy riešili. Tu si jeho peniaze, takže ja potrebujem čiť lopatu. A ten jeho tatko mi hovoril, že niečo, že? Že by sme tu riešili naposledy s jeho tatkom niečo. To je tak, keď máš pamäť ako rybička a hráš 3 prírodky naraz. A všetko prešiel. Toto je lukostrelec? Nie, to nie je. Hej, môžeme ísť zloviť tie poklady. Počkaj, nečím idem lopatu, čo si náhodou. Čau, starec. Daj mi, prosím, ťa lopatečku. Opraviť? Aj opraviť by som chcel. 81? Mám to opraviť, čet? Nevadí, opravil som to. Lopata. Za 13. Daj sem. Koľko? 115? Nice. Z tela ostalo breco? Píšu, on si tam schoval, on si tam zakopal tie svoje veci. To nie je ako, že bola mŕtvola, ty blázen. Dobre, musíme sa nájsť, dúfne. Jedlo. A potom... Dívajte sa na neho. Divočák. A môžeme. Kriste Ježíši, co ty tvý šaty? Tebe určite přepadli, co? Zatracení labkové, ať se smažej v pekle! Počkaj, im to šíbe, čo majú proti mojim veciam? Čo majú proti mojim veciam, čet? Takže, čet, ideme... Najdi štolu na ostrohu, najdi štolu na levém břehu řeky. Sakra! Co jezdíš mezi lidi? Když neumíš ovládat koně. Když neumíš ovládat koně, tak je dementný. A, jak to jezdíš?
co sa nemá, tak ti pustím na čelo, ty kurie. Internetero, skutočno som Bojko. Vypadá to, že bude Vemola versus Devi a není to vtip, prišla mu zrovna od nej správa, že první kolo TKO. Počúvaj, a prečo vlastne volajú Devimu? Kvôli tomu? Lebo si myslíš, že to schválne, aha. Peníze ti snad... Rychle, než nám zdrhne! Čo? Ty chci koľko? Počkaj, ty chci koľko, čet? To vôbec... Tu je koľko, čet? Kurva, krvácam. To piče. Toto nie, prosím. Keby to je trošku realistická hra. Keby to je trošku realistické, tak ich tam zbijem všetkých, koho by nesli ani vyťahnutú zbraň, chápeš to? Nič by nesli spraviť. Kde by to uložil? Počkaj, to som kde teraz? Nieco sem ti... Nie, to musím dať odznovu, čo? Toto nie je všetko, bože, to je jebla hra, ako kompakt. Pane bože... Ticho, mlč. No nič, takže, čo môžem spraviť, všetci? Kajco, to je ten, čo ti lízal vajco? Jasne tak. Pozdrav, pámbu. Čiže, ak tam zabijem tých troch napríklad naraz? Ja som ich nejako dokázal zabíjať tých idiotov, ale jak? Lukom možno? Granátom? Počkaj, on sa minimálnu silu 10 a minimálnu obratnosť 6, ja mám koľko? Sila 6 a obratnosť mám 4. Fuck. To znamená, že ho nemôžem používať, hej? Keď mám červený. Môže, ale si veľmi nepresný. Aha. Rozumiem, že to chcem skúsiť alebo nechcem. Čet. Ale tak môžem ísť naskôr to k Bčku. Ok, jem naskôr k tomu Bčku, čet. A tam si to skúsim sejvnúť. Toto mi píše Natália na IG, čo je na tom pravdy. Nekúkam resta, nasral ma, som ho zhejtila a on, že nie som jeho typ. Som ju urazil? Jak? Ja som mu povedal, že nie je môj typ, lebo sa mi smiala, že mám 1,50 m. Počkaj, Dčko boli tie fajty, čet. Takže tam bolo... Počkaj, na Dčku sme boli čet a tam boli tí banditi. A my hľadáme smradiocha, on tam istotne bude s banditmi, takže idem zobrať Ečko alebo Cčko, jedno z nich. Dobre, idem Ečko, jak to bude zlečet, tak... Dál už radšej nepolezu, nebo sa utopím. Ježiš, on vie plávať. To musím celé obísť. Kade to prejdeme, čas? Rozmozem sa prist niekedy nazivo pozrieť, ako streamuješ. Ja by som si sadol len na stoličku vedla, aby som ceste, sa na telefón rieke, hral, nehovoril by som nic a zvonený ja by som si dal ticho, alebo aj rezim v lietadle by som zapal. Jasné. Prečo nie? Dobre, ticho teraz. Dosadzame, pomyslím. Nič? Môžem ho našiel. Chybí ti společnost? Kurva! Ne, nezabijí mě, můžu to vysvětlit. Nikomu nic neřeknu, přísahám, nemám ani komu. Jen mě nezabíjej. Nechci tě zabít. Ty nejseš od prcka? Ne. Do piče, někdo jsem přišel, že tady mám sejmu, za dvou neskapem. Ja nemám čet šípy do piče. Aha, dobre, tak tento šíp nie je moc. Počkaj, prečo do... Budeš mi tu breče. Ups, díry. Cípneš. Kde mám štít? No tak to si blázen, nie? Možno mi nehodl do targetu. Aha. Pomôž mi, ty svinia. Aha. Hlavu. Pravo, boj. Krása. Pa, hlava. Pa, ešte jednu. Pa. Ten je jasný. Poď, srabe. Kukot. Dobre. Že nemal žiadnu šancu.
Čiže idú vám prečkať do rána, budú ľudia mŕtvoli alebo nebudú? Čo, neviem, čo mám začať, neviem, či ako mám zobrať s nami alebo nie. Ako isto neviem, zabiť pomohol mi, na čo? Ak bolo dobre, keby šiel do tých hradaj. Víš, kolik na Neuhofu zařvalo lidí? Půlka stájí je spálená. Nikoho jsem nezabil. A ten o... Ale pomáhal jsi a chtěl si krást. Mohl jsi je varovat. To byli oni. Doštím se. To je mi uprdele. Prostě pojedeš se mnou. To mě odsuzuješ k smrti. Třeba bude mít pan Hanuš slitování. Víš, že ho zabiju? Olinsbu, reš, prečo máš v čede toľko žien? Myslíš, že je to tým, že máš takú charizmu? Nie. Nemajú čo robiť. Majú kokotov frajerov a radšej si pozrú retardovaný stream ako... Á, neviem, melem zračky, nepočúvam. Chcelom nájsť nejaký rozumný dôvod, ale nenašli sme ho. Dojď do chodbyku nemôžem, ale mám niečo uvariť do pár hodín. Tak ja to mám skillovať, hej? Dobre, ja, čo teraz môžem spraviť? Jak to dám, aby som to mohol... Aha, už. Dobre, ja potrebujem nejaký level, čiže 6? Ok, to už asi na maxe, už to máme asi na maxe, sme mohli. Už mám level 3. Nemám to na max, ja viem, že to nemám na max, ale to, že ťa beňu už viackrát neotvorím, tak som to myslel. Potrebujem level 4. Ok, čiže spravíme level 4. Jedlo? Čiže var, čo si, Krista. Čiže to lázníci mi dajú na ešte, alebo nedajú? Využiť služieb lázni. A co by... Všechno ostatní k tomu, že? Potřeboval bych soukromou koupel. Pro dva. Uvidíš, že budeš nadmíru spokojený. Bůh tě... A jsem najedený. No to je ale luxus. Dobře, teraz tu počkám do noci asi. A skúsime to tu všetko akéby pokradnúť. Alebo, počkaj, vieš, čo môžeme ešte spraviť, čo najskôr? Aha, jedlo. Snadné. Bingo. Peníze. Súrač. Snadné. Level 4, čet. Sejvovice. Dobre, čet, môžeme vyrávovať ťažké zamky, takže môžeme ísť pre... Dobre, takže teraz, čet. Skočíme za mlinárom. Daj Bůh zdraví. Čávec. Vyrávame ťa. Prej umíš od... Beze všeho. Dobre, ja chcem. Mírne pokročili. Potrebná úroveň 5. Toto je čet... 5 hlavného levelu, ale nie. Zajímají mě pokroč... Nechceš se naučit nejdřív základy? Čiže mám. Čiže začiatečník už mám. Dobre, čiže ja mu to skúsim zaplatiť tých 60 a možno mi to dať nejaký level up. Dá mi to level up alebo nedá čet? Myslíte? Oplatí sa mi to platiť znovu? Dobře, poslouchej. Á, počkaj, to on mi dal čo? On mi dal akože priamo hneď level, či čo mi dal? Ako mi podal, že poslouchej a to je všetko, nič viac. Stoj. To je waste of money? Čiže niečo mi to ale muselo dať. Tréning. Prej umí. Beze vše. On dal iba pár XPčka k tomu čet. Ok, môže byť. Ok, môže byť. Teraz. Dobre, teraz čet, teraz už dokážem otvoriť... Hej, už by som to mal dokázať, čet. Už by som to mal dokázať, poďme sem. Rovná, skalice, kde to je? Ledečko. Poďme tam. Jako máš úroveň sily? Pozriem to. Len ja som na zretku nevybral silu, ale výrečnosť iba. Lopatu nepotrebuješ, lopata budeš ty. Tak on to ešte stále nejde. Ešte stále to nejde. Do prčic. Píče, musia na mňa pozerať, ako to chcem vylomiť. Ok, počkáme do noci, čet. Možno budú spávať, môžem to vylámať. Viem si predstaviť. Ťažké. Ok, to je ťažký, čet. Ani hnou. Nie, do piče skurvenej. Vidíte, jak pláčí zámky. Nepáčím. No tohle si budeš určitě pamatovat, protože to už vyžehlíš jenom pořádným balíkem peněz. Kristo! Že teď ujdem. Chyť a má na budúce, alebo nie. Keď nemám moc peniaze, tak ma dá do žalára. To nechcem. Mám tady kolečeho neurozprávam, lebo má lepšie sa než ja.
tolik nemám. Trestu stejně neunikneš. Jo, holci to odsedíš v base. Do píče, čet. Jsi povedal, že nemá basu, vy dementi. No nič, já budu zaplatím, čet. Bohužel. Sakra, tak tady máš. Dobře, a ať už se to znova nestane. A ještě rozpaš, prošacuju tě, jestli přede mnou neschováváš... Choj, do píče, on ještě jako něco zobere. Kdo mi dobral ten kokot? Asi nič. Dobre, môžete ísť do píče, nech to môžem otvoriť. A ja som nič nekradol, ja som len expil zámok do píče. Hej! Uhni, prosím ťa. Je to masem. Stráž. Co ups. To tady děláš? Hej, soráž do píče. Okamžite zmys, nebo si tě... Hej! Počkej chvíli! Čo je? On je za mnou ten deme... Těžké. To by som mohol, čes. To by som mohol. Nie, ja som dal spať, čiže ja som kokot, ja som dal spať. Dobre, ešte niečo. Dôvam, že si ma neprehľadal ten blbeček, len tak namatková kontrola nejaká. Či námatková. Počkej, potrebujú s tebou mluvit. Počkaj, tu je nejaká. Snadné. Level up. Pro boha, hned s tím přestaň. To snad nemyslíš vážně. Ty tam, stůj! Do píče skurvenej! Ta... Počúvaj, jak ho napadlo otvoriť... Počúvaj, jakže? Viděli tě, jak páčíš zámky. Počúvaj, tohle rozhodně nebudeš mít lepší. Zločince nevyplácí. Koľko? Čiže môžem utiec, odtiaľ to? Servus. Dobre, čiže máme nepriateľov. A tento nás možno naučí, tu je sami za ten, čo nás trénuje. Nepřítel, utec, prosím, prosím. Nie, on išiel cez... Úspiech. Fuck! Kokot vyjebaný. Ten pitomec se zas do něčeho namočil, já to věděla. Dobře, ale ne tady. Promluvíme si vzadu za mlýnem. Za mlýnem. Ona má chce okrást, tak uvidí ten laket na nose. Je na Kolbenově statku poblíž mrchojet. Mrchojet. Aj, aj, aj. Zaplať a poviem ti to, nevím kde je na Kolbenově statku. Či to nemôže prejsť toto, či môže? Ale jo, řeknu vám kde je. Vážne? Proč bys to dělal? Sme křesťané, no ne? A človek musí pomôcť. Hlavne tomu, kdo vysází púl kopy grošů. Ha, ha, nejsme příbuzní. Co takhle dva tucty? Jeden teď a jeden dva až tucty je koľko? 24? No zabudni. Platí. Aaaa, dva tucty je dve... Teraz mu poviem, že nevím, kde je. Čo mi na to povie ten kokot? Vy máte svůj vlastní tábor? To si piš. A můžeš si s náma slušně přivydělat. A kde to je? Ty seš ale hr. Nejdřív dokáž, že se na tebe můžem spolehnout. Ako, nemôžem povedať, že je brata ich čet, lebo on zistí, že klamem, pretože mám nižšie staty ako on, takže to neprejde. Takže môžem povedať, že neviem, kde je, alebo mu povedať, že je na statku. Netuším, kde je. Asi budete musieť skúsiť štěstí jinde. Neser mne! Prachy si vzal a nic nevíš? Kde kurva je? Prej se schovává v Ratajích. Tak v Ratajích? A kde v Ratajích? To nevím, musíte si ho najít.
Tak se mi zdá, že pěkně kecáš. Takže přestaň zdržovat a všechno to vykop. Co ti jebe? Že nemáme šancu, chápeš? Ty nevíš, kdy přestat, co? Chlapče, když máš převahu, tak nemusíš přestávat. No, ale ty převahu nemáš. Co ty tady? Špatný místě ve špatnou Omylem dobu. Se spustil, máme vysupně. Navíc se ne... Kde mám štít? Mění vás trošku jazdy? Mění vás trošku velaví dementi? Tak buď srabe. Če, nevím, či by se to potom uložil, jsem prvnit toto ale 4. Bylo spod pero, zdaj si hneď on, lebo boxeros nabral som. Díky pekne, toto vám muselo stačiť, žiadny Spotify, iba YouTube, robím to zo srandy.